Hotovo, moja. Už som to spravila. Dobre, to je všetko, čo si berieme, však? Skutočne si o tom presvedčená. Samozrejme, Kande. Zajtra začneme žiť nový život. Si pripravená, Kande? Isté, že som. A o koľkej odchádzame? Do čerta, Kande. Máme návštevu. Nechcem, aby vedeli, že odchádzame. Kto to môže byť? To neviem, ale čo keby sme radšej otvorili? Kto vie, či to otec Anselmo náhodou nepovedal tvojim rodičom a oni si teraz po teba prišli? Myslíš? Ty nadutý, seniori?